zastupujem vinárstvo Chateau Topolčianky, ktoré myslím si, že v rámci tej slovenskej vinárskej mapy alebo slovenských vinárstiev má čo povedať do diania vo vinárskom svete a musím povedať, že od roku 1933, kedy sme získali ochrannú známku Chateau Topolčianky, prinášame na spotrebiteľský stôl vína od suchého cez šumivé vína, sladké vína a myslím, že je to vidieť aj vďaka objemu predaného vína, že naše vinárstvo je ambiciózne a stále sa snažíme inovovať, respektíve prinášať spotrebiteľovi nielen nové vína, ale vylepšovať vlastne aj tie tradičné odrody, ktoré sa na Slovensku pestujú. V súčasnej dobe obhospodarujeme zhruba 650 hektárov viníc, ktoré máme vo vlastníctve v dvoch vinohradníckych oblastiach, Nitrianska a Južnoslovenská. Spracovanie vína alebo spracovanie hrozna sa deje v Topolčiankach a myslím si, že nejako predstavovať naše vinárstvo slovenskému konzumentovi je asi zbytočné. Hej. Súťaže sú dôležité pre vinárov, respektíve výrobcov vína, jednak kvôli tomu, že majú možnosť porovnávať kvalitu svojho produktu s kvalitou produktu výrobcov, ktorí sú nielen na Slovensku, ale samozrejme aj v zahraničí. A samozrejme snažíme sa, aby nielen na Slovensku, ale aj všetky medzinárodné súťaže, ktoré sú renomované, aby sa tie vína tam dostali a jednoducho mali sme možnosť porovnať, kde sme, čo sa týka kvality vína na svete. A zase musím povedať, že v rámci poľnohospodárstva, pretože vinohradníctvo patrí do tohto segmentu, tak vinohradníctvo spravilo asi najväčší pokrok a najväčší progres a vidieť to aj vlastne na výsledkoch ocenení vín, ktoré prichádzajú zo sveta a musím povedať, že tie vína sú hodnotené veľmi vysoko. Projekt Danube Wine Challenge myslím, že prináša kvalitu ocenených vín do rôznych miest, do rôznych kútov Slovenska. Ja dúfam, že bude tento projekt pokračovať aj ďalej, pretože nielen my ako vinári máme možnosť ochutnať plody našej práce, ale samozrejme aj široká verejnosť. Takže za mňa tento projekt má zelenú, pretože naša spoločnosť ho podporuje a držím palce, aby sa to darilo samozrejme ďalej. Ďakujem.